Keď som mal 12 rokov, bol som 100% presvedčený, že v našom dome straší. A nie hociaký duch. Veril som, že v našej kuchyni býva démon, ktorý čaká na moju chybu. Všetko to začalo, keď ma rodičia prvýkrát nechali doma samého cez noc. Okolo 2 ráno ma zobudil hrozný smet. Celý dom bol ponorený do absolútnej tmy. Každé jedno puknutie podlahy znelo ako kroky. Srdce mi milovalo ako život. Keď som prechádzal chodbou, zrazu som to počul. Z kuchyne vychádzalo divné, hlboké vrčanie a potom záblek svetla. Zmrzol som. Moja detská predstavivosť okamžite vynorila scenár, že ma prišla zobrať nejaká príšera z hordu. Strasujúcimi sa rukami som schmatol plastový meč, ktorý mi zostal z karnevalu. Vyskočil som spoza rohu a vykýkol som. Svetlo v kuchyni zhaslo, nastalo ticho a potom som uvidel môjho otca. Stál pred otvorenou chladničkou, v ruke držal polovicu klobásky a na hlave mal želovku a pozeral mňa ako na blázna. To divné vrčanie? Naša stará chladnička, ktorá už 10 rokov mlela z posledného. Vtedy sme sa na tom smiali, ale dnes ma to nutí premýšľať, keby sme mali. Náš svet je obrovský a plný tajomstiev. Naša myseľ dokáže urobiť z obyčajnej chladničky najhoršiu nočnú moru. Ako dospelí však už vieme, že za každým zvukom je len nudná realita. Niekedy mi tá detská naivita chýba. Nebylo by fajn občas veriť, že svet je trochu magický a strašidelný, než v skutočnosti je? Čoho ste sa v detstve najviac báli vy?